Priatelia, napätie medzi Slovenskom a Ukrajinou ďalej eskaluje. Premiér Robert Fico však vo svojom piatkovom vyjadrení uviedol, že Slovensko si nenechá diktovať podmienky. Zdôraznil, že blokovanie plynu je jednostranným rozhodnutím Ukrajiny, ktoré ohrozuje nielen Slovensko, ale aj celú Európsku úniu. Fico následne adresoval otvorený list lídrom EÚ, v ktorom označil Zelenského rozhodnutie za absolútne iracionálne a varoval, že môže spôsobiť vážne ekonomické škody pre Slovensko a aj celú Európsku úniu. Podľa analýzy SPP by zablokovanie tranzitu viedlo k nárastu cien plynu o 10 až 12 eur za megawatt hodinu a celkovým ročným stratám v EÚ až 50 miliard eur. Fico v liste píše: jednostranné nastavenie tranzitu plynu cez Ukrajinu oberie európskych občanov, podniky, infraštruktúry o desiatky miliard eur ročne. Zatiaľ čo strata pre Rusko bude minimálna.